naše značky MB 33 46. V Bratislave si na ne vodiči pomaly začali zvykať, ale poďme pekne po poriadku. Už v septembri, vtedy ešte na Mestskej správe Zboru národnej bezpečnosti v Bratislave, urobili výber dievčat, ktoré by pripadali do úvahy, aby posilnili dopravnú políciu. Koncom októbra sa zúčastnili školenia, pretože všetky musia perfektne ovládať predpisy. Vyhlášky dotýkajúce sa ich práce musia mať v malíčku. Vodiči ich nemôžu totiž zaskočiť. Zo začiatku ich bolo 13, dnes ich je už 15, tak ako predpisujú tabuľkové miesta. Dievčatá, ako ich tu nazývajú, sa pohybujú najmä v historickom jadre Bratislavy. Aké máte skúsenosti s dievčatami po 3 mesiacoch? Tak naše dievčatá možno hodnotiť, že po uplynulej dobe sú plnohodnotnými partnermi našich príslušníkov policajtov v uliciach mesta. Sú orientované predovšetkým na statickú dopravu. Majú na starosti parkovanie, odťahovanie motorových vozidiel, ale využívame ich aj v bezpečnostných akciách a samozrejme pri návštevách delegácií a podobne. Určite máte poznatky aj od vodičov. Aké sú? Aký majú názor vlastne na ženy policajtky? Tak aby som bol úprimný, spočiatku sme sa obávali, aký to bude mať ohlas, lebo je to viac menej taký experiment. My sme v Bratislave prví, ktorí skúšame túto záležitosť. No a obávali sme sa aj my a obávali sa aj tie naše dievčatá. V konečnom dôsledku možno povedať, že je to v poriadku, pretože vodiči ich rešpektujú presne tak ako mužov. Všetky tie právne normy, ktoré aplikujeme prostredníctvom nich v cestnej premávke, sú bežné, ako keby zakročoval muž. Máte už skoro 100 služieb za sebou. Mohli by ste zhodnotiť vaše predchádzajúce zamestnanie a toto nové? Tak na rozdiel od toho predchádzajúceho zamestnania, vzhľadom na to, že sme prišli väčšinou z kancelárií, je to zmena, pretože 8 hodín chodíme, sme na nohách, sme medzi ľuďmi. Niečo sa aj dozvieme, názory ľudí sa dozvieme, ale hlavne nie je to taká stereotypná robota. Každý deň máme trošku iný zaujímavý. Ako sa cítite v tomto oblečení? Teraz je to už trošku lepšie, cez zimu to bolo dosť zlé, pretože sme mali veľa oblečenia na sebe. Je to dosť nevzdušné, cez leto by to bolo tiež veľmi špatné, pretože sa v tom zle človek cíti. Dostali sme návrh, aby sme si urobili sami nejaké podnety, ako by sme mali asi vyzerať, ako by mali vyzerať naše odevy. No a myslím, že cez leto to už bude lepšie, že sa tým vodičom budeme páčiť.